kde ty chceš do halušiek? Na čo tam picháš droždie? Chcem ho podliať tvojim vývarom, presne tak. Poď. To je geniálny nápad. A ja som na šupu za 2 mesiace pribrala asi že 4-5 kg. Som šéf-kuchár Martin Korbelič a v tejto show budem pozývať známe osobnosti do mojej kuchyne. Čaute. Ahojte. Ďalším mojím hosťom je krásna, mladá, pôvabná a hlavne veľmi zábavná osôbka. A je to Jasmínka Alagič. Vítaj u nás. Ahoj, ďakujem veľmi pekne za Čau. také vrúcne privítanie. Ani si nepamätám, kedy som dostala toľko prívlastkov, ale veľmi som sa na túto chvíľu tešila. Priznám sa, že ja pozerám všetky relácie o varení. Teba poznám tiež z telky a som naozaj zvedavá, čo sa tu naučím. No a ja som zvedavý, čo sa naučíme vzájomne od seba. No. O to tu ide. Áno. No, dnešný recept teda budeme pripravovať z takéhoto kuriatka, zlatého. Ty máš vlastne prsia, ja budem robiť celé kura. Bude to vlastne kura na paprike, alebo v mojom prípade paprikáš, asi aj v tvojom. Aj v mojom. Vieš, čo je sranda, že doma na Instagrame, keď dávam tieto svoje easy peasy recepty, tak je to všetko také jednoduché a zrazu dojdem do tvojej kuchyne, kde uvidím 100 misiek na môj úplne najjednoduchší recept a som z toho rozčarovaná. Takže som zvedavá, že aké ty máš tajomstvá svojho perkeltu. Hej. No tak chcem ho spraviť troška možno menej štandardne, ako je úplná tá klasika doma, ale zasa není to nič, čo by sa nedalo doma spraviť. Takže nebude to nejaká taká alchymia a jadrová fyzika. No to dúfam, to by som v živote nepochopila. Kurča môžeme použiť kľudne takto s kožou, opekať, urobiť si ho aj s tou kosťou, alebo si dať teda tú kostičku preč. A máme to vykostené. Takto. Šup, ono je to naozaj všetko veľmi rýchle. Samozrejme tie kosti použijeme do toho vývaru. A ak nechceme s kožou, tak ju len jednoducho takto stiahneme. Vidíte, že to kuracie je naozaj veľmi kvalitné. Krásnu lesklý povrch má. Nie je to žiadna mrazená vec. Čo by som upozorňoval, že naozaj mäso s tým veľmi trpí, keď sa mrazí. Tam potom aj tá vlastne všetká voda odchádza z toho. Keď sa to namrazí, rozmrazí, potom je to suchšie a samozrejme nekvalitnejšie, takže pokiaľ netreba mraziť, tak by som nemrazil. No a ty, čo si sa ešte dozvedela teda? O hyze? No, Jež, keby si to ty vedel, kde ja zaujímavé. som bola. Ja som bola, Bola si hlavne aj tam? bola som aj vo farmičke krásnej, tak je niekoľko, s ktorými Hyza spolupracuje. Bola som v nádhernej farmičke, kde som normálne sa pozerala, či som v nejakej rozprávke. Tam ešte aj mačky, ktoré chodili okolo, boli šťastné, uprostred lesa. To je zlaté. A teraz mi poradte, je tu taký duch, Martička duch sa volá, ja ho tak volám. A ako sa volala tá farmička? Chalmová. O tej si počul? Nie. Ja som v živote nevedela, že taká dedinka malebná existuje. No skrátka proste, táto farmička je nádherná, kde sú úplne že šťastné malé kuriatka. A majú to tam naozaj že krásne urobené. To prostredie je nádherné, čistúčké. Akože ja som bola z toho veľmi milo prekvapená. Tak potom to musí byť aj na tom mäsku cítiť. No však je to také šťastnejšie. Necítiš, že bolo šťastné? Áno. Takže toto sú veci, ktoré si stále pripravuješ na vývar? V podstate áno. No to je to klasická zelenina. Ideálne teda je, aby si najprv z prúdka zatiahla to mäsko, ono ti uvoľní bielkoviny, tie zozbieráš a potom tam dáš zeleninku, stiahneš to a už si to varí. Ideálne naozaj len také plápolanie a ja menej ako 6 hodín nerobím vývar. Lebo je to naozaj, ja mám rád tie silné vývary. Sekuničku zavolám Paťkovi, že nedojdem domov. Dobre. Ale dáme samozrejme, použijem to teraz v takej rýchlenej forme a A dáme čo? dáme Chceš použiť môj bujon? tvoj bujón. No, ledva si to z úst vypustil. Je to naozaj také hrozné. Poďme si čo to o tom povedať. Ja úprimne chcem vedieť, že ako veľmi je to akože škodlivé, alebo možno v gastronómii úplne že neakceptovateľné. A tak, dobre, ja možno z iného súdka začnem. Ja som taký starší ročník, kedy my sme na tom vyrastali, poviem takto úprimne. Tých dochucovateľ nebolo veľa korení, nebolo až taká rozmanitosť toho všetkého, s ktorým sa dá niečo ochutiť. A samozrejme, že tá vegeta bola taká prvoplánová a bola taká súčasťou možno každej polievky alebo každého dochucovania. Áno. No, ale potom postupom času, keď už človek je múdrejší, starší a čo to vie o tom, tak vie, že to obsahuje naozaj veľa glutamánu, ktorý našemu telu moc nerobí dobre. Áno.
Takže preto to aj tak nejako kuchári vyhodili z Že toho. teda toto nie, hej? Áno. Tak ono to dáva takú umelú chuť. Není na to, keď si človek spraví naozaj svoj krásny vývar. No, takže dúfam teda, že ťa neurazí, že budem používať trošinku, tam cvrknem tej vegety, lebo vieš, čo som si ja povedala, Maťko? Mohla by som tu ja do nemlátom vymýšľať, teda, že jak ja tu bio varím, ale ne, lebo ľudia naozaj na tom Instagrame vidia, že ja proste používam veci, aké používam. A bolo by čudné, keby zrazu uvidíte niečo iné. Chcel si sa akurát teraz hrať s vajcami. No. Je toto dosť orestované? Je to mäso pripravené na papriku? Áno. Klameš. No daj, ja mám rada veľa šťavy. Tak ja sa pohrám so svojimi vajíčkami No. a ako prílohu by som si k tomu chcel pripraviť spolu s Jasminkou krupicové halušky, ktoré troška ozvláštním droždím, takým tým lahvodkovým, a dám tam asi troška kôpru, nech to je zasa troška iné. A dám tam, vieš čo, namiesto oleja dám kačacú masť. Dobre. A sám som vedavý. A ja som sama zvedavá a podľa mňa veľmi nesprávne si použil množné číslo, pretože ja použijem staré, dobre čo? Kolienka. Takže, no, a Mňam, som mňam. hrozne akože zvedavá, že kde ty chceš do halušiek, na čo tam picháš droždie? Jednak mi to príde dobrá chuť, lebo napríklad nemáš rada praženicu s droždím? Si to už jedla niekedy? Nie. No, tak to ti Fakt? musím niekedy spraviť, alebo si to vyskúša, je to naozaj výborné. Aha. A ďalším takou funkciou by toho malo byť to, že to troška pomôže, nakysne, vieš? Aha, a Jemne. musíš to aj nechať odstať? Áno, musíš nechať odstať, ale štandardne sa, čo ja viem, dáva aj troška prášku do pečiva, aby boli také Áno, nadýchanejšie. kypriaci, áno, hej. Alebo niekto používa ešte bielka. Áno, aby boli také ako obláčiky. Presne tak. No dobre, ešte, že ja nemám toľko starosti s mojimi kolienkami. A tu je ten zásadný rozdiel medzi tvojim varením, ktoré je na 8 hodín, aj s vývarom, kysnutím halušiek a všetkým, a moje varenie, že ja mám za 15 minút perkel hotový. No, vidíš. Je toto sol? Troška si V tvojej oddychni. kuchyni, v tomto potrubí? Myslím, že hej. Určite? Hej. Není to sabotáž, Počkaj, vyskúšam. že sa bojíš, že moja... Cukor? Je? Nie, sol. Dobre. Dobre. Jasminka, čo si ty tak najradšej varíš doma, keď si varíš? Ja najradšej varím všetky veci z kuracích prs, práve preto tá hyza je u nás varená pečená, lebo sú to pre mňa také rýchlovky, ktoré sú chutné, áno. Lebo takisto ako jedla, ani kuchyne ja nie som otrokom. A nemám rada, keď nej trávim príliš veľa času, avšak milujem varenie a milujem, keď je doma navarené a snažím sa to aj nejak cez tie moje sociálne siete hlásať do sveta, že je výborné, keď varíte, že je fakt dobre, keď sa staráte o tú rodinu. Ale teraz vám poviem jedno tajomstvo, že ja keď som sa dala dokopy s Paťom, vôbec som nebola naučená až tak chodiť do reštaurácií, akože tak často. A ja som na šupu za 2 mesiace pribrala asi že 4-5 kg. Fakt? Áno, ale podľa mňa je to práve tým reštauračným jedlom, že je to akože super z času na čas, ale predsa len keď si to doma robíš, tak vieš presne, čo tam koľko čoho dávaš a tak ďalej, aké suroviny používaš. Áno. A ako môže byť, že na mne Paťko šetril a chodili sme do neúplne dobrých reštaurácií, môže sa aj to stať. Hej? Je toto dosť orestované? Je to mäso pripravené na papriku? Áno. Klameš. Je. Nejsi si istý. Je, lebo keď ho budeš robiť zasa moc dlho, Tak tak sa už- ti vysuší. Dobre, a kedy teda sa stáva z kuracích prs gumená podrážka? No to je práve tým dlhým varením, dusením alebo to teplnou prípravou, ale to vlastne patrí k všetkým súrovinám, či už je to seafood, takisto tie morské živočíchy. Čiže keď to robím dlho. Takže teraz je ten čas, kedy ja ho trošku podlejem. Je to Chceš v ho podliať poriadku? vývarom? Chcem ho podliať tvojim vývarom, presne tak. Poď. To je geniálny nápad. Dobre. Koľko? Koľko? Vieš, čo ja ti poviem? Kľudne, daj ešte, prosím. A ešte mi môžeš... Jednu? No, daj, ja mám rada veľa šťavy. Dobre. Ďakujem pekne. Super. Nechcem ti nič hovoriť, ale ja mám akože za chvíľu navarené. Ja už nie. Lebo ti musím pomáhať. Ježiš, prepáč mi, prepáč. Ale nie. Počkaj, idem, vieš čo? Idem tak ja si bombidať zatiaľ teraz. robím kolienka. A teraz, ako dlho by som to mala nechať bublať? Už nie moc, aby som nemala gumené, že? Tam, aby sa ti len prevarila vlastne ten vývar sa spojil a môžeš dávať šláčku a následne na to takisto, aby ti prevrela nejakú A minútku. to už je hotovo? A vybavené, ochutíš A sme si, hotoví. Neviem, čo Tak vieš čo, ja zatiaľ idem Ale bobkový urobiť... list si chcela dať ešte, že? Chcela som si dať bobkový list, presne. si Ty mi daj vidíš do si hlavy. kľudne 2, aby si tam sa ti znásobila tá aroma. Áno. Takže ja
si teraz začínam robiť už tie haluštičky, ktoré mi chvíľu odstáli. Ono by mohli stať kľudne až tak pol hodinu aj viac, aby sa to tam celé prepojilo a hlavne, aby sa tá krupica rozmočila alebo napila, aby nebola taká surová. Dobre, takže ja si osolím vodu a teraz veľmi dobre počúvajte, pretože ako sa robia kolienka? Dáte ich do vriacej osolenej vody. Dobre? Ja viem, že veľakrát váhate. Dám ich do studenej, dám ich do pocukrovanej. Ne. Ty si není jelito a ty to šupneš do vriacej osolenej vody. Že? Presne tak. Dobre, ja už teda prilievam smotanu. Super. Koľko smotany je do smotany? No to je tiež taká otázka. Ja jej dávam hodne. To nevadí, že? Nie. Dobre. Krupicové halušky zväčša taká tá finta existuje, že keď to vypláva hore, tak by mali Tak, byť. jak sme naučení. Lenže, hej, potom by som ich ja ešte kľudne akože namočil do vývaru, kde oni absorbujú ešte troška tej vývarovej chuti a soli z potrubia. A potom, keď budú hotové, tak ich vyberiem do masti. A ešte... Tak, počkaj. Brrr. Ty ich najprv omočíš vo vývare a potom ich ideš močiť ešte do masti? Takto inak. To nemôže byť Ono dobré. je ideálne, To neverím. keď si tie To musím vyskúšať. halušky robíš priamo vo vývare. Tým pádom preskočíš... Áno. Tento krok. Jasné. Ježiš, tie sú Tie úplne spievajú. akurát, chápeš? Tie spievajú. Akurát. Pomôžem ti? Nie, ďakujem veľmi pekne. Pomôžem ja tebe? Zatiaľ nie. Vieš čo? Ty sa hrajka, ja si dám kavičku trošku. Kde je taká tá Taká. toskánska? Mohol by mi niekto prosím Taká urobiť namixovanie, kavičku? čo nám dával Ďakujem. Peťko. Ďakujem, takú maličku by som si dala. Stihla by som aj väčšiu, ale dám si maličku. Dobre, ja mám v podstate hotovú omáčku a postup bol taký, že som si na kačaciu más dal cibulku, orestoval som ju tak do sklovitá kúsok ešte, potom som tam pridal bobkový list, môžete kľudne dať aj nové korenie, len potom ho nezabudnete vybrať, v mojom prípade to ešte budeme mixovať samozrejme. A išla tam šláčka 33% a kyslá smotana. Ako? Dochutil som to ešte solou, korením a citronom. Teraz to rozmixujem a dáme si to do takejto fľaše a urobíme si takú penu z toho. To je stresu. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem moc. Možno ináč, ja by som aj zvrtla babovku zatiaľ. Takú rýchlu. Čo zase robíš, Maťo? Teraz tam hodím kúsok želatiny, lebo keď dávate potom do sifónovej fľaše alebo šláčkovej a je to teda moc riedke, tak je lepšie, keď sa tam dá troška želatiny, ono vám to udrží tú hustotu. A nebude to slízke? Nie. Dobre. Dobre? Toto ešte? Áno. To ešte budeš potrebovať? Áno. Môžem to už odniesť. To budem potrebovať na tie halušky. Bože, už je tu zasa. Prepáč mi. A toto mäsko si pre koho nechal? Dobre. Pre Aliasurove nepapám. Dobre. Dobre. Toto potrebuješ? Na čo tu máš toľko poklopov? Jeden bol pre teba. Keď žena si nevie rajsť chlapa, alebo naopak, tak jej poviem, neboj sa, moja milá, na každý hrniec existuje poklop. Hej, Chápeš, nie? poklep. Poklep, aj poklep, no. Nech ťa trošku vyklepe. Ježiš, ten kôpor tak krásne vonia. To by ma nenapadlo, že presne toto sa k tomu bude hodiť. Veľa šťavy, lebo to milujeme. Je to naozaj taká škôlkárska porcia. Ale... Tak. Ale vyzerá to krásne. Bože, môj perkel sa teraz trochu hanbí. Ale Cíti sa ako taký chudák. toto je perkel do koča aj do voza. Asi, hej, skôr do toho koča Môžeš sa vydávať. Zamerajme sa na ten koč. A neviem, či sa nebudem rozvádzať, keď môj muž uvidí, ako sa dá urobiť perkel. Ale ja by som tam na konci ešte možno takéto niečo dal. Ešte. Ale čo to je? Veď to nie je paprika, je to paprika? Nie, ale je to červená repa. Áno, vyzerá to ako cvikla. Hej, a tento poznáš? Idú dve cvikly v autobuse a jedna sa pýta druhej, si cvikla? No tak. Vidíte človeka už po tých hodinách čokoľvek napadne. No, Dobre, už. hotovo.
Wow. Už sa nevedia tie jeho halušky lepšie tváriť. A môj perkelt už viac zničený byť nemôže. Môžem? Nech sa páči. Dobre, ďakujem. Takže, krásne mekučké, espuma nadýchaná, Ešte ani nevíš. ale veď zapichla som vidličku. Si čvrkne. Povedz mi. Výborné. Čo chceš? Ja by som si tam vieš čo akurát inak dal? Ja, Citrón, viac citrónu. Áno, lebo cítim, že tvoje je taký kyselejší. Také výraznejšie akurát. Ale musím ti povedať, že som v živote nejedla takýto perkelt, aký si urobil. Nie je to niečo úplne iné, na čo sme doma zvyknutí, to asi cítiš. No, ja si takéto robím doma, takže ja som neodskočil niekde z reality svojho varenia doma. Naozaj? Fakt. Stálo to za každú hodinu, ktorú sme tu strávili kvôli tebe. Boli sme tu tak hodinu 5. Maximálne. Pani Adam. Počkaj, ale to snad není iba koštovka, ja sa z toho idem normálne najesť. Čo No, chceš? Chceš svoj perkelt, že? Preto mi Nechcem chceš. ja. Nechcem, mne chutí Je to tento. Je to ako keby dve úplne diametrálne odlišné skupiny sa stretli. No, pozri sa. Máš každú oblasť Slovenska, sa robí možno iný perkelt, niekde tam niečo iné pridá, takže každý iný je svojím spôsobom zaujímavý. Takže ďakujem ti veľmi pekne za všetko, čo si ma naučil. Bolo to veľmi príjemné. Ani som nečakala, že koľko času spolu strávime. Že? A ja idem baliť darčeky na Vianoce a ty Dobre. sa drž a robíš to výborne a s láskou budem sledovať tvoje recepty a nechať sa inšpirovať tým, že robíš veci, ktoré síce poznáme, ale úplne iným sofistikovaným spôsobom. Dobre, ja ti ďakujem, že si prijala pozvanie. Bolo to naozaj veľmi rýchle a krátke várenie, ktoré nám tak rýchle ubehlo. Budem veľmi rád, keď si ho ešte niekedy zopakujeme a bola si mi krásnym parťakom. No, Ďakujem. aspoň to. Veľmi rada. Áno, a ešte ja ešte mám darček pre teba. Ty máš pre mňa Ja som darček? ešte po nociach, prosím ťa, túto vypaloval. Vypaloval? Ale ja nepijem. No, neboj sa. Aha. Nech sa páči. To naozaj, Tu máš, to je krásne. tu máš pamiatku od Easy, aby si Ďakujem. teda pamätala na toto naše spoločné varenie. To je A krásne. nájdi tomu nejaké miesto. Nájdem. Keďže varešku používam každý deň, tak toto bude moja najobľúbenejšia. Trebárs Ďakujem veľmi pekne. V kúlničke, alebo... V kolničke. Nie, však ja som proste v kuchyni varená, pečená. Len teda asi v nej netravím toľko času, ako možno ty, ale nechám sa inšpirovať, lebo naozaj si momentálne týmto jedlom rozmaznal moju hubu tak, že sa bojím, že už neviem, či bude chcieť vyskúšať môj perkelt. No. Na dobre sa rýchlo zvyka. Ďakujeme. Ahojte a sledujte. Ahojte. Ďakujem, že ste sledovali tento diel a dúfam, že sa vám bude páčiť aj ten budúci. Milí diváci, momentálne vkladáme trošku smotanky na zjemnenie.